V rámci súčasných opatrení na zmiernenie dopadov dištančného vzdelávania na vzdelávacie výsledky žiakov vydalo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky výzvu na projekt s názvom Letná škola na základnej škole v školskom roku 2020-2021. Tak ako minulý rok, aj tentokrát sa do výzvy zapojila aj Základná škola Pavla Demitru v Dubnici nad Váhom. Pretože ten projekt letných škôl bol veľmi úspešný u nás, bol to obrovský záujem. Tento rok sme vlastne využili tie posledné 3 augustové týždne, kedy sa budú organizovať letné školy. Prvý týždeň máme 20 detí, tie ostatné 2 týždne máme po 40 detí, to znamená dve skupiny. Jedna s tým skráteným režimom, ktoré ponúkal projekt, a jedna s tým predĺženým režimom. Spoločne sa letnej školy v tomto roku zúčastní 100 detí. Jednotlivé turnusy zastrešuje 5 pedagógov. Sú to viac menej mladší kolegovia, ktorí sú sršie takým entuziasmom a vlastne vedia aj tie deti veľmi dobre pritiahnuť k tomu, že takou zábavnou formou robia tie vzdelávacie aktivity s nimi, ktoré vlastne ten projekt požaduje. Žiaci mali týždeň nabitý naozaj originálnymi, ale aj naučnými aktivitami. Včera sme boli celý deň v škole a vytvárali sme košik dobrej nálady, takže aj taký nejaký výchovný charakter by mala letná škola. No a včera sme poznávali historické pamiatky mesta prostredníctvom videa, ktoré sme vytvorili. No a dnes sme hrali tú unikovú hru, ktorej vlastne hlavným cieľom bolo uniknúť z miestnosti na základe rôznych úloh, ktoré mali deti vyriešiť, ale teraz teda vo virtuálnom priestore. Deti špeciálna úniková hra o ich rodnom meste naozaj bavila. Vy ste tu hrali aj takú zaujímavú hru. Môžeš nám povedať, čo to bolo zač? Úniková hra. A nebolo to náročné? Nie. Aj si sa niečo nové naučila? A čo si sa naučila? Proste, že sa stĺp hanby volal aj pranier. Tá hra sa volá úniková hra. Ja som sa tam dozvedela veľa zaujímavých vecí, čo som nevedela. A neviem ako ostatní. A vedela by si povedať napríklad, že čo si sa naučila? Naučila som sa, že napríklad stĺp hanby sa volal pramier. To som nevedela. Je to uniková hra vytvorená v programe od Google. A si sa naučil niečo nové vďaka tejto hre? Áno, že vlastne ten stĺp hanby sa volal aj pranier. Teraz ste hrali aj tú unikovú hru, viacerí hovorili o tom pranieri, tak možno ty si sa naučil aj niečo nové okrem toho? No to som sa naučila o tých Juleš Háziovcov, ale tiež o tom stĺpu hanby. Škola úzko spolupracuje s mestskými organizáciami, ktoré pomáhajú pri edukačných aktivitách, či už v rámci letnej školy, ako aj bežného vyučovacieho procesu. My sme oslovili vlastne v podstate každú mestskú organizáciu takého vzdelávania, ktoré by mohli poskytnúť nejakým spôsobom vzdelávanie. Dubnický technologický inštitút, tak ako minulý rok aj tento rok, ponúkol deťom zábavnú matematiku, kde vlastne vysokoškolskí učitelia predviedli deťom také zábavné úlohy, ktoré proste síce súviseli s matematikou a bolo treba pritom nejaké logické uvažovanie, ale mali taký zábavný charakter, čo teda mali veľmi dobre zvládnuté a decka to naozaj bavilo. V rámci hravej edukácie zameranej na slovenský jazyk a literatúru deti taktiež navštívili aj mestskú knižnicu. Kde je na nás prichystaný pán Valuch, má pre nás pripravený program a budeme hľadať mestský poklad mestskej knižnice, kde budú taktiež hľadať poklad na základe indícií, ktoré sme im teda vytvorili a nakoniec vlastne ten poklad budú mať ako keby vo svojom srdci, takže nakoniec budú hľadať také veľké srdce, kde bude schovaný poklad pre nich. Keďže bol pán Valuch z knižnice na deti vždy veľmi príjemný, rozhodli, že sa mu za to odvďačia, tak mu vytvorili báseň. Milý pán Valuch, dovolte nám, aby sme vám venovali túto báseň, ktorú sme pre vás ráno vytvorili. Dnes my máme super deň i vstávať sa nám chcelo pre. Knižky to je naša vášeň. Čítaj ty, je jedna báseň. Otvoríme dvere, kročíme dnu. A už čaká milý pán Valuch. Na deti Ty by si nám mohla povedať o tej krásnej básničke, ako vznikala? No, my sme si ju, pomaly sme si vytvárali tie slova a bolo to veľmi náročné, aby sme si to podelili a bola to aj zábava. Ako vznikala, ako ste na nej pracovali? No tak pani učiteľky ju vytvárali a my sme si ju s kamarátmi delili, takže napríklad sme sa prihlásili a pani učiteľka nás vyvolala a potom rozhodla, že kto bude recitovať jakú tú hlášku. Viaceré detičky nám prezradili, že už teraz sa nevedia dočkať, kedy nastúpia do školy a budú opäť so svojimi spolužiakmi a učiteľkami. Sandra Kišová, Televízia Považie.